Všetkým želám príjemný dobrý podvečer. Takto po Veľkej noci som veľmi rada, že sa opäť stretávame v rámci série našich inšpiratívnych webinárov, ktoré realizujeme, Komenského inštitút realizuje v rámci EduPointu. Budeme radi, ak tento webinár budete ďalej zdieľať, pretože prichádza s celkom novou myšlienkou a novou aplikáciou, ktorú si budete môcť dnes aj vyskúšať. Preto vás chcem vyzvať a poprosiť, ak nemáte pri sebe svoje mobilné telefóny a chcete si po nej skočiť, keďže budete môcť si priamo stiahnuť aplikáciu a pracovať s ňou, ale to už určite viete, pretože sa všetci spoločne tešíme na matematické prechádzky a dnešnou našou lektorkou je účastníčka 5. ročníka Komenského inštitútu, študentka Fakulty prírodných vied v Nitre posledného 5. ročníka Silvia Haringová. Moje meno je Katarína Jakubcová a poprosím vás, píšte všetky otázky, vaše otázky do chatu. My na ne budeme priebežne a počas tohto webináru odpovedať. A Silvia, teraz ťa už vítam medzi nami. Ahoj, si sa. Dobrý deň, dobrý podvečer všetkým prajem. Ahoj. Tak nechcem sa opýtať tak obligátne, že či vyšípaná, vyoblievaná po Veľkej noci, ale opýtam sa, že či oddychnutá po Veľkej noci. No, ja som to tak kombinovala. Ja som aj oddychovala, aj písala diplomovú prácu, takže aj. Diplomovú, asi záverečnú prácu máš na mysli? A tá, a tá súvisí nejako s touto témou? Áno, priamo je spätá s matematickými prechádzkami, takže vlastne teraz už sa realizujem prechádzky aj cez Komenský inštitút, aj ich vlastne mám v diplomovej práci, takže všetko je vlastne teraz okolo mňa také matematické prechádzkové. Ale ja by som sa ťa teda opýtala, lebo viem, že teba matematické prechádzky aj inšpirovali k niečomu ďalšiemu. Čomu ešte sa venuješ a čo iné okrem matematických prechádzkach robíš? Áno, v podstate prechádzky matematické ma inšpirovali k tomu, aby som vytvorila nové, keďže vlastne študujem učiteľstvo matematiky a informatiky, tak som chcela vymyslieť niečo s informatikou spojené a teda vznikli informatické prechádzky. Super, takže informatické prechádzky, a o ktoré sa si sa s vami tiež podelí, možno i sledujte, čo ďalej robí, lebo určite aj k ním pripravuje inšpiratívny webinár. A teda dnes si sa budeme spoločne prechádzať vonku aj v online priestore. Je to, ja ako nematematik sa ťa možno opýtam, že či je to náročné takéto matematické prechádzky realizovať, alebo prípadne aj pre svojich žiakov pripraviť. Či nám dáš dnes k tomu návod? Dneska sa dozviete úplne, dúfam, že všetko potrebné na to, aby ste ich vedeli so žiakmi zrealizovať, či už vonku alebo vnútri. A teda, aby ste ani vy nemali s tým až tak veľa roboty, idete z aplikáciu, takže dozviete sa všetko. Dobre, tak ja by som ti týmto odovzdala slovo. Ešte raz vás poprosím, ak ste náhodou dobehli a zapli si svoje počítače a tento webinár neskôr. Ak chcete, si sa vás samozrejme všetkým prevedie, môžete sledovať, ale môžete aj priamo sa prechádzať a realizovať na svojich mobilných zariadeniach a postupne sa dozviete, čo k tomu potrebujete si stiahnuť, ako takéto prechádzky teda realizovať, ako sa prechádzať a potom možno aj ako ich pripraviť pre svojich žiakov. Veľmi sa na tento webinár teším a si sa držím palce. Jeden veľmi zaujímavý projekt, ktorý si sa realizuje v rámci Komenského inštitútu, je našou súčasnou účastníčkou 5. ročníka, keďže prijímame aj študentov pedagogických fakult, teda budúcich učiteľov, nielen učiteľov, ktorí už prax realizujú. Tak týmto ti si sa odovzdávam slovo. Ďakujem veľmi pekne. Tak ja zazdielam obrazovku. Som si pre vás pripravila prezentáciu. Tak, je všetko dobre vidieť? Áno. Dobre, super. Takže teda dneska sa budeme venovať matematickým prechádzkam. No aby som len tak na začiatok povedala, že čo to tie matematické prechádzky sú, ako si to predstaviť, tak väčšinou to začínam takým štýlom, že každého poprosím, aby sa pozrel von oknom
a skúsil sa pozrieť, že aké rôzne objekty sa vonku nachádzajú. Je mi jasné, že niektorí sú na dedine, niektorí sú v meste, ale predsa len pozrite sa. A teraz si skúste predstaviť, že matematika, či by sa dala niekde na nejakom tom objekte vymyslieť. Pretože vlastne matematické prechádzky sú o tom, že tieto objekty nám slúžia na to, aby my sme riešili úlohy, ktoré sú prepojené s nimi. Ešte, čo by som teda, ešte než posuniem sa ďalej, čo by som chcela povedať, tak matematické prechádzky majú veľmi veľa výhod aj z iných hľadísk. Ide teda aj o to, že žiaci si pri nich cibria svoje navigačné zručnosti, ale taktiež sa učia merať, čiže priamo používajú meracie nástroje, či už colštok alebo pásmo. Ďalej potom vlastne učia sa celkovo aj vedomosti, ktoré sa, nie že vedomosti, oni sa učia, to, čo sa naučili v škole, tak vlastne priamo aplikujú v praxi tým, že ako, ja si myslím, že asi každý žiak zažil také niečo, že na čo sa to učíme, v čom mi to v živote bude. A vlastne vďaka týmto prechádzkám naozaj uvidia tú reálnu vec, že prečo vlastne teda tá matematika je potrebná a čo nám v živote je. A to, o to sa budem teda aj ja dnes snažiť vám ukázať, že ako to teda funguje. No, ja som si teda pripravila pár obrázkov z vonkajšieho prostredia. Tieto fotky sú nafotené ešte z minulého a predminulého roku, keď teda nebola škola zavretá, mohli sme cestovať, mohli sme sa vzdelávať v škole. A teda tu sme realizovali prechádzku v Nových Zámkoch, kde, ako môžete vidieť na obrázkoch, žiaci priamo využívali meracie nástroje, využívali mobilné technológie, čiže je to vlastne cez mobil aplikácia, ktorá sa tam stiahne, pomocou nej sa realizuje. A taktiež si to vyskúšali aj moje deti na tábore. To je celkom také vtipné, pretože neviem, ktoré dieťa by chcelo zažiť matematiku na tábore. A teda priznám sa, že ani oni neboli nadšení, keď som im povedala, že niečo také teraz idú si vyskúšať. Ale na konci, keď som sa ich pýtala, ako to teda berú a či sa im to páčilo, tak nakoniec naozaj tak sme všetci zhodnotili, že či sú na tábore, nie sú, ale že ich to bavilo, že sa im to páčilo, že videli ten zmysel. Asi sa prosím ťa, mohla by si aj popísať, že čo tie detská robia nejakú áno. Úlohu? Áno, to sa môžem teda ešte aj vrátiť späť. Čiže napríklad na prvom obrázku úplne v ľavo dievčatá merali kvetináč, kde zisťovali objem plochy toho kvetináča a napravo zasa chlapci, ak bývajú billboardové steny, tak oni zisťovali, že koľko A4-kových papierov sa dá na tú vlastne billboardovú stenu pripevniť. Aha. V tejto prechádzke v Galante, tak tam, ako je tam ono viac úloh, ja som ho niektoré vybrala, toto dievčatá sa zazisťovali to zábranie, že z koľkých trojuholníkových častí sa sklada, alebo potom dievčatá vpravo zasa zisťovali rozsah teplomera, ktorý bol teda pripevnený na stene. A správnosť údajov a výsledkov, ktoré zistili, si mohli potom niekde v tej aplikácii aj overiť? Áno, to všetko sa k tomu dostaneme a vlastne tým, že si to vy všetci vyskúšate, či už ten, kto priamo si tú aplikáciu nainštaluje na tú chvíľku času, pôjde cez svoj mobil, alebo ja budem zdieľať cez tablet, čiže každý z vás, kto teraz sleduje, si vyskúša a uvidí presne, ako tá aplikácia funguje, ako to prebieha so žiakmi. Ale tak, ako sa teraz aj dostávam k ďalšiemu slajdu, nebude to priamo v teréne, keďže sa to vlastne nedá teraz, takže bude to prechádzka, ktorá bude online. Aha, k tomu smerovala moja ďalšia otázka, že či teda vidíš využitie týchto matematických prechádzok a aplikácie aj online, alebo aj keby sme sa vrátili do škôl, v bežnom vyučovaní sa dá využiť? Veľmi flexibilné na tieto prechádzky je to, že teda je využiteľná aj priamo v škole v teréne, alebo aj online. Ja počas aj mojej praxe som vlastne realizovala prechádzky online, takže mám tiež s týmto dobré skúsenosti, že ako sa to páčilo, aj keď teda neboli vonku a boli v lavici, no nie, že v lavici, boli za počítačom a mali teda v rukách mobily, ale teda páčilo sa im to tak, či tak, lebo tie úlohy si vyskúšali. Len to nebolo až také interaktívne, ako by to bolo teda vonku, priamo si to zažiť. A ešte posledná otázka, potom ti už nechám, čo si nachystala, že či robia toto žiaci individuálne alebo v skupinách? V skupinách. Jednu jedinú prechádzku, čo som mala individuálnu, pretože nebolo v online priestore možnosť dať žiakov do skupín, tak vtedy to vlastne robili každý individuálne, ale bolo tam priestor vlastne aj teraz voláme a keď sú aj žiaci online a je ich tu teda 27 alebo koľko, tak vlastne mohli sa pýtať počas tej hodiny, mohli medzi sebou. A nebolo to také, že mňa sa spýtali, ako to mám riešiť, ale bolo to tým myslené, že vlastne keď nikto nevedel,
opýtal sa nahlas a spolužiak, ktorý vedel, tak sme nehali, že dobre, teraz budú všetci úplne ticho, a ten, ktorý spolužiak to vie, to vysvetloval a navádzal toho druhého spolužiaka, že ako by to teda mal spraviť, že ani tak sme to nechceli, že nech mu priamo hovorí výsledok, ale skúšali si aj, aby ho teda len navádzal. Super, takže aj také rovesnícke učenie medzi žiakmi prebieha. Áno, áno, presne tak. Ale teda väčšinou sme to mali v tých skupinkách a čo sa mi najviac osvedčilo, tak štvorčlenné skupinky sú také najideálnejšie na realizáciu. No a teda, aby som sa dostala späť k tým online prechádzkam, tak jediný rozdiel teda, ktorý je v tom, že sú realizované priamo z domu, že teda žiaci sú pri počítačoch, nemusia ísť nikam, pretože vlastne to zadanie tej úlohy alebo aj obrázok nám povie všetko potrebné na to, aby sme tú úlohu vedeli vyriešiť priamo pred sebou, keď ju máme zobrazenú. Takže zase, keď si chceme predstaviť tie v teréne, tak vlastne oni sú tak urobené, aby sa zo zadania nedalo zistiť, že ako sa má počítať tá úloha. Čiže bude orezaný obrázok, že žiaci nevedia presne si to tam všetko zistiť, čo vlastne potrebujú, alebo teda není tam, keď majú merať, není tam vôbec žiadny údaj. Ale k tomu sa tiež presne následne všetkému dostaneme, aby ste si to vedeli úplne predstaviť. A tu mám teda len obrázky, ktoré som realizovala so žiakmi na hodine a tam sme potom ešte stihli takú reflexiu cez inú aplikáciu. A hneď na začiatok by sme ešte mohli odpovedať na otázku, pýtajú sa nás, že či je to pre prvý alebo druhý stupeň, prípadne pre stredné školy, že aké vekové kategórie? Áno, toto je perfektná otázka, pretože myslím si, že poteším všetkých. Je to pre prvý stupeň, je to pre druhý stupeň, je to pre stredné školy, pričom teda podotknem, že pre prvý stupeň, ak by nebola možnosť, že teda žiaci sú ešte mali na to, aby pracovali s mobilmi, tak vlastne portál poskytuje takú možnosť, že v PDF súbore sa dá priamo stiahnuť vlastne pripravená celá šablóna, celý pracovný list pre žiakov, že ako náhle teda pán učiteľ vytlačí, tak môže to žiakom dať, on tam má zadanie, má tam nápovedy, má tam priestor vyšrafovaný, kde má počítať. Takže je to takto prispôsobené pre tých mladších alebo teda pre tých, ktorí majú teda problém s tými technológiami, že by neboli k dostaniu alebo teda k využívaniu. Potom je to pre druhý stupeň, kedy sa už teda počíta s tým, že žiaci využívajú aj tie zariadenia a aj pre stredné školy. Tam, ako si aj ukážeme, tak vlastne prechádzky. Môžem aj teraz, keď o tom hovorím, tak jak máme prechádzku Dubovce, tak jak máme 8+, 9+, tak to sú vlastne ročníky, pre ktoré sú tie prechádzky najviac určené. Že tým pádom, keď ja budem mať nejakých 8-akov, tak budem im dávať prechádzky, ktoré sú buď pre nižšie ročníky, alebo teda najviac ten 8 ročník. Lebo už sa potom predpokladá, že ten 9 ročník už tam má úlohy, ktoré podľa štandardov spadajú, teda čo ešte oni nemajú prebraté. Super. No a teraz by som sa vlastne už presunula k tomu, aby sme si to išli vyskúšať, takže ja tuto stopnem zdieľanie. Kým ja si nachystám ten tablet, tak vás poprosím, kto chce sa priamo zapojiť, tak MacityMap aplikácia MATHCITIMAP, buď v obchode Play alebo v App Store si to môžete teraz stiahnuť do mobilov a priamo teda s nami sa zapojiť. Ten, kto si to nestiahne, ja budem teda zdieľať, ako som už povedala, tablet a budete môcť odpovedať na úlohy priamo na Facebooku do komentárov. Super, takže nás budeš skúšať, či nám to... Áno. Priamo budem vidieť spätnú väzbu, že teda kto počíta s nami. Cíti sa ako v škole. Dobre, takže takúto ikonu, ako vidíme, je to vlastne kompas, si rozklikneme. Je to teda aj cez tablety a je to aj cez mobily. Tiež na začiatok ešte poviem, že aj tu sa to bude načítavať, aj keď sa načíta, tak potom tam ešte vyskočí, takže aktualizujú sa údaje. A je to vlastne z toho dôvodu, že prechádzky sa stále vytvárajú, vznikajú nové po celom svete. Není to projekt slovenský, je to vlastne projekt, ktorý vznikol v Nemecku, vytvorili ho teda na Goethe univerzite vo Frankfurte a oni vlastne to majú celé zastrešené, už je to ale preložené do viacerých jazykov, je to po celom svete táto aplikácia a teda my máme tu možnosť, že vždy je to teda v tom jazyku, ktorý máme, aj portál, aj aplikácie, k tomu sa ale ešte dostaneme, aby som neprebiehala.
A teda na začiatok ja už tým, že som tú aplikáciu otvorila, vám by sa tam malo ešte ukázať jednotlivé kroky, to je vtedy vlastne, keby som vás ja nenavigovala, čo máte robiť, tak vlastne oni tam už pripravili aj také tie informácie k tomu, ale teda ja vás vám poprosím tentokrát to preklikať, aby sme sa dostali k tomu, čo mám aj ja teraz na tablete a my budeme spoločne prechádzať trasy, čiže ja kliknem na to prechádzať trasy. A takto vlastne už potom aj prebieha hodina na online, teda v online priestore so žiakmi, že presne takto spolu postupujeme. Ja som vzdielala tablet a myslím, že ako ukázala, aby si tú aplikáciu stiahli. Asi sa, kým sa ti to tam načítava, prosím ťa, tam existuje, máme si to predstaviť, že existuje nejaká databáza už týchto matematických prechádzok a úloh a potom sa načítame sa nejakým kódom, ako pri iných aplikáciách, alebo ako? Je tam už na databáza úloh. Teraz už ako aj vidíme na tablete, v podstate sa tu nachádzajú ktorékoľvek úlohy, či už zo Slovenska, tým, že to je obrázky, ale ja spomalím. A teda môžeme vidieť, že sú zo Slovenska, sú z Nemecka, po anglicky sú tam prechádzky. Cez kód, keby sme chceli, áno, to tiež poviem, v podstate prechádzky sú, tieto, ktoré vidíme, sú verejné prechádzky. Potom sú prechádzky, ktoré môžu byť neverejné, tomu sa chcela neskôr dostať, ale keď už to rozprávam, tak ja to teda vysvetlím, som vás nechcela zbytočne zaťažovať týmito informáciami ešte predtým. Ale teda máme verejné a neverejné prechádzky a tie neverejné sú vtedy, keď sa pri tvorbe nepožiadalo o zverejnenie. Čiže tie potom majú, všetky prechádzky majú dohromady kódy, každý má vlastný svoj identický šesťčíselný kód a keby som chcela priamo tú prechádzku s tými žiakmi, tak ja môžem vyhľadať pomocou kódu, zadám kód a cez to plusko vpravo hore, neverejná prechádzka a tu ja zadám to 6 číslie a cez to si viem pridať tú prechádzku, ktorú ostatní neuvidia, lebo vlastne neverejná. Čiže tieto všetky, čo sú tu, sú verejné, môžete ich ktokoľvek, kedykoľvek využiť. A teda, aby som ešte odlíšila úplne na začiatok, ak máme Macity Map Home, tak ide o to, že každá, ktorá má túto predponu, je určená na to domáce riešenie. Každá, ktorá nemá tú predponu, čiže teraz tu máme Holický zámok, máme tú Trnavu, tak tie sú teda určené na tú realizáciu v teréne. Čiže takýmto štýlom sa tie prechádzky odlišujú. Dobre, no ja zapnem Dubovce, keďže ja sa teraz nachádzam v Dubovciach, tak rovno sa môžete so mnou ísť pozrieť, ako to tu u nás vypadá a kde som ja všade našla objekty tu doma. A teda, kto si sťahuje, tak toto je vlastne posledný krok, kedy potrebujete mať zapnutú Wi-Fi-nu. Stlačíme na tú ikonku šipku, pod ktorou je palička, tým pádom sa nám sťahujú údaje o prechádzke do zariadenia a ako náhle máme údaje stiahnuté, vtedy už nie je potrebná Wi-Fi-na a vieme tú prechádzku realizovať už bez Wi-Fi-ny. Taktiež sa to na začiatku pýta na GPS celkovo, že zapnutie v tom zariadení, ja to mám automaticky na tablete, to som zabudla, čiže ak sa vás to pýta, tak treba si zapnúť aj tú GPS lokáciu, aby vás to teda vedelo. A v tých prechádzkach sa dá nejako upratať, aby som tam mala len tie po slovensky? Dá sa tam upratať takým štýlom, že keď sa vrátim späť, tak nevrátim sa späť, idem dole cez tú ikonku. Ono každú chvíľu sa tá aplikácia aj ako keby aktualizuje, čiže oni ju stále inovujú cez ten domček. Sa môžem dostať do priestoru, že moje trasy a v tých mojich trasách, keď si posťahujete tie prechádzky, ja tu mám posťahované teraz, ako aj ty vravíš, slovenské prechádzky, čiže ja presne tu už mám v dispozícii tie, ktoré sú slovenské, s ktorými ja niečo vidia, ktoré mňa teda v niečom zaujali. Čiže je to vtedy taký ten môj súbor pre mňa najdôležitejších úloh, ktoré ja teda chcem mať čo najbližšie, aby som ich nemusela vyhľadávať. Ale ako náhle sme v tomto systéme, že chceme vyhľadávať, tak tam sa nám budú všetky zobrazovať dohromady. Dobre, čiže idem teda na tie Dubovce. Začneme trasu. Na začiatku sa nás to spýta na počiatočný bod. V tomto okamihu ja som hovorila, aj teda celkovo som bola toho názoru, že je jedno, ktorý počiatočný bod dáme, keď sme online, lebo keď sme v teréne, tak je dobré dať počiatočný bod jednej skupine, dáme, že začnú na prvej úlohe, druhej skupine na druhej, aby sa nestalo, že teraz všetky skupiny sa stretnú pri jednom objekte,
ale uvedomila som si pri realizácii aj online prechádzok, že je dobre s tými žiakmi hneď si nastaviť tú prvú prechádzku, lebo oni ako sa posúvajú po tých prechádzkach, tak idú presne postupne a potom sa nestane, že jeden žiak mi povie, ja, ale ja mám túto peťku a teraz neviem, ako ste sa dostali vy sem, čiže je dobre si to ujednotiť na začiatku a teda hneď im dať, že na ktorej prechádzke začínajú a keďže sme online, je to najlepšie ísť od prvej po poslednú, tým, že sú vlastne v tých skupinkách, tak oni sa nemajú ako medzi sebou. A povedala si na začiatku, že teda nebudeme celý čas online, môžeme pracovať aj offline s touto aplikáciou. Áno, v tejto chvíli už môžeme vypnúť internet, ja ho nebudem vypínať, lebo ja mám prepojenie aj toto na počítač, takže aby to nestalo niečo, ale každý, kto teda už má v tejto fázi sa nachádza, ako som ja s tabletom, tak Wi-Fi už není potrebná, už to bude fakčiť úplne bez nej. Takže rovno ja teda zapnem tú prvú úlohu, nachádzame sa pri studni, prejdeme na úlohu, tak to je to vlastne celé tak intuitívne aj vytvorené, že dá sa tam orientovať bez toho, aby som ja úplne takto vás viedla, ale teda ukazujem to hlavne kvôli tomu, aby ste to žiakom potom vedeli vysvetliť. No, takže máme tu prvú úlohu, takže kto sa pozerá na nás na Facebooku a chce sa zapojiť cez komentáre, tak vás poprosím, aby ste skúsili vyriešiť toto zadanie, čiže nachádza sa, máme tu pred sebou studňu a našou úlohou je vypočítať obvod krytu na studni. Kryt má tvar pravidelného šesťuholníka, výsledok vypočítajte v centimetroch a vyberte správnu odpoveď. Čiže v tejto chvíli ešte ja medzi tým, ako vypočítate, tak ja vám len poviem, že úloha môže mať zadanie, že chce presnú odpoveď, čiže vtedy vpisujeme priamo číslo, alebo môžeme si vybrať zo štyroch možností, ako to máme v tejto situácii, alebo teda je ešte interval vtedy, keď meriame. Ale tým, že my sme v online, takže merať nebudeme a ako aj na obrázku vidíme, že máme všetko potrebné k tomu, aby sme to vypočítali, ale keby sme teda v teréne, tak vtedy sa využíva aj interval, aby bolo tam teda tá odchylka brána, keď žiaci merajú, že nemôžeme úplne predpokladať, že na milimeter to budú mať takisto odmerané ako my. Dobre, podľa toho, či nám teda zadajú nejaké odpovede do chatu, aspoň budeme vidieť, že či stíhali popri nás. Áno, ja teraz počkám. A teda, ak by aj boli do tejto chvíle nejaké otázky, ktoré by ste mali, že vás niečo napadlo v priebehu toho, ako som tu o tom rozprávala, tak sa kľudne pýtajte. A máme tu odpoveď. Môžem to už prezradiť, alebo ešte počkáme na viac? A asi chvíľku ešte počkáme, aby to ostatné nedemotivovalo, že už teda... A teda, ty si sa... si myslíš, že teda žiaci môžu využívať všetky možnosti, proste nech si pomôžu čímkoľvek chcú pri výpočte, teda odpovede. Áno, áno, ide o to, oni vlastne už v tejto chvíli sú v tých skupinkách, pracujú skupinovo takým štýlom, že teda celkom sa im osvedčilo, čo môžeme aj prezradiť, že keď žiaci majú vlastne zapnuté videokonferenčný hovor cez mobil a zároveň cez mobil aj riešia tú úlohu, je to možné, nebije sa to, tak vlastne vtedy oni aj zdieľali obrazovku, takže to bolo super, žiaci si navzájom jeden zo skupinky zdieľal obrazovku a bolo to pre nich také aj jednoduchšie potom to riešiť. A teda bolo to aj pre nich také, myslím si, že asi tým, že som aj videla v tých iných skupinkách, že možno lepšie si vedeli ukázať na obrázku a všetko, tak bola tam ešte lepšie A čím je to pre žiakov podľa teba príťažlivé? Je to tým, že to spája to učenie vonku, že môžu sa aj prejsť vonku a robia nejaké reálne zadania, alebo čím je to pre nich také príťažlivé? No určite aj týmto, ale myslím si, že aj všeobecne, proste keď sa aj pozrieme na tú lohu, tak je to, ak by teraz chcel byť niekto stolár a chceli by od neho, aby vytvoril drevenú studňu a potreboval by si vypočítať nejaké údaje, takže proste naozaj aj ja ako žiačka, keby som si poviem, že áno, naozaj tam vidím to využitie a teraz, ako čo sme sa to vlastne učili v tej škole, ako sa tam počíta ten obvod a začnem rozmýšľať a naozaj prepájam to, čo som sa naučila na hodine s tým, čo reálne využijem teda niekde v priestore. Dobre, tak ja si dovolím prezradiť teda odpoveď, ktorá nám prišla a nebudeme už ďalej čakať. 366. Dobre, takže ja rovno aj rozkliknem 366, dáme skontrolovať a teda je to super takýmto štýlom, keď je to zelené, je to výborné, takže odpoveď je správna. V tejto chvíli môže sa ešte ukázať ukážka riešenia. Ja ju aj rozkliknem, teda ako je pripravené to riešenie toho autora, ako on má tu ukážkové riešenie. Ale teda v iných prípadoch, keď nie je obvod alebo objem, že sa dá počítať rôznymi spôsobmi, tak toto je ukážkové riešenie, ale môže byť jasné, že sa dostať k riešeniu aj iným spôsobom. A ešte keď sa pozerám, tak som zabudla poznamenať, že tieto žiarovečky
sú vhodné vtedy, ak žiaci uvidia zadanie, prekvapia sa, ja neviem, čo s tým mám robiť, ja si to nepamätám, tak pre nich sú práve tieto nápovedy, aby im pomohli k tomu si uvedomiť, že čo majú robiť a teda naviesť ich k riešeniu. Väčšinou bývajú dve alebo tri. Prišla nám otázka, na ktorú teda poprosím teba odpovedať, že či sa dá nastaviť aj časomer na jednotlivé otázky, možno ak sú tlačení časom vyučovacej hodiny, alebo že či, neviem, či by chceli robiť na rýchlosť? V tomto prípade nie. Tuto to časové vôbec nie je to vlastne tak, ako ten žiak ide svoju rýchlosť, čo teda tie skupinky žiakov. Ale tak robíme to takým štýlom, že keď máme prechádzku, a teda táto prechádzka má 5 úloh, to je minimálne 4, kedysi to bolo minimálne 5, ale teraz už teda skresali na to, aby vznikla prechádzka, stačia 4 úlohy, ale keď sme robili tak ideálny počet 6-7 úloh, aby to tí žiaci stíhali spraviť za tú hodinu. My dnes prejdeme 4 úlohy? 5 úloh my prejdeme. Dobre, poďme na ďalšiu. Áno, a ja už to teda zrýchlim, nebudeme už takto pomaly, lebo však vlastne som všetko vysvetlila, čiže tentokrát ideme opäť počítať plochu a tentokrát sklenej výplne dvierok na knižnej búdke. Výsledok uvedte v centimetroch štvorcových. Čiže teraz aj Katka, keď bude nejaká prvá odpoveď, ja myslím, že hneď to môžeme takto posunúť ďalej, že nebudeme až tak čakať, ale prosím, aby teda každý, kto chcel vyskúšať to počítať, tak aby sa zapojil. A si sa ten učiteľ, ktorý teda by sa rozhodol tvoriť takúto prechádzku, teda on by sa mal prejsť po tom svojom meste, mestečku, dedine, nafotiť si takéto objekty zaujímavé a potom vytvoriť úlohy k ním. Áno, k tomu sa ešte dostaneme. Vlastne ako náhle ukončíme túto spoločnú aktivitu, tak potom sa pustíme do toho, aby som vám ukázala, ako to je s tvorbou týchto úloh. Super. Tak teraz neviem, či sme v takom poveľkonočnom móde, lebo ešte stále čakáme na prvú odpoveď. A už máme, takže prezradím, 2929,5. Výborne, super, tak sa posuneme hneď na ďalšiu úlohu. Tentokrát máme hojdačky. Na ihrisku sú tri hojdačky, koľkými spôsobmi môžu tri kamarátky Eva, Anna a Kristina obsadiť hojdačky. Každé dievča sedí iba na jednej hojdačke. Čiže vlastne v tejto úlohe zase kombinátoriku skúšame. Ak by boli kľudne nejaké ešte ďalšie otázky, alebo rozmýšľam, že čo by som ešte vedela o tomto povedať. Asi ešte to, že v podstate úlohy, keď budú žiaci riešiť, tak môžu byť úlohy, že napríklad tieto hojdačky sú ročník 5, potom sú objemy, povrchy, to je tuším 6, nie som si istá, tak ak náhodou sa milím, tak prepáčte. Nemám to teraz ešte naštudované úplne presne všetko. Ale štandardy učitelia ovládajú, ktorú sú ročníku, takže sa netráp a odpoveď je 6, teda ja ju neviem, ale prezrádzam, čo dali naši diváci. A teda to som len chcela dokončiť, že úlohy sú rôznorodé, že nemusí to byť priamo len z toho ročníka, ale takto si vlastne vyskúšajú, aj keď sú deviatáci, môžu si úplne vyskúšať všetko, čo sa vlastne na tej základnej škole naučili. No, prechádzame k štvrtej. Teraz si troška skúsime rímske čísla, pospomínať. Na čest a slávu Božiu postavili manželia Viktoria a Viktor v roku 1949 pomník, ktorá možno predstavuje zápis roka 1949 rímskymi číslami. No teda, toto sa učilo na základnej škole. Ja toto som sa v 5. ročníku učilo. Toto viem, že tam sa to vlastne na začiatku preberalo. A tieto úlohy sú, mne sa teda osobne strašne páči, keď aj prechádzam mesta, a teda som vytvárala v rôznych mestách tieto prechádzky, tak vždycky ma potešilo, keď som niekde našla nejaké rímske číslo, lebo vlastne to je jediný krát väčšinou, kedy sa s tým stretneme, s tým rímskym číslom, keď ho riešime na tej hodine a potom automaticky už sa vlastne s rímskymi číslami stretávame iba keď tak náhodou. A toto je taká zase pekná ukážka toho, že ako naozaj reálne sa stretneme. Presne si sa, ja som chcela povedať, že asi som chýbala vtedy v škole. či by sme nemali dať nesprávnu, zadať nesprávnu odpoveď, pretože sa nás pýtajú, že čo sa stane, ak žiak zadá nesprávnu odpoveď. Dobre. Zadajte dať nesprávnu. Uh-huh.
tak ja teda ukážem, ako to bude vyzerať, keď to bude nesprávne. Čiže aplikácia vyhodnotí, že odpoveď je nesprávna, musia vyskúšať nejakú inú. Tu treba si dávať pozor na to, že treba označiť to, čo bolo označené, lebo keď označíme niečo iné a sú označené obidve možnosti, tak to bude vždycky už potom zle. Vždycky treba mať iba tú jednu možnosť. Niekto nám píše, aby sme označili druhú odpoveď. Dobre, tak označíme druhú odpoveď. A tentokrát už je správna. Super. Ak by teda niekto odpovedal až trikrát nesprávne, tak potom je tu aj ponuka, že ukáza to riešenie. Že teda, ak sa s tým naozaj trápi, že to nevie, tak potom je tu aj tá možnosť, že si pozrie to riešenie, ako to malo byť. Dobre, dostávame sa teda k poslednej úlohe a to bude zastávka. Tu si precvičíme trošku prácu s kruhom, kružnicou a týmito vzorcami. Čiže vyberte správnu odpoveď. Obvod kruhovej časti autobusovej zastávky v centimetroch je. Teda treba dopočítať. Opäť môžeme ukázať nápovedy pre tých, ktorí to nemajú priamo zapnuté. Čiže máme tu obvod, vzorec má obvod a druhá nápoveď. Nepomiel si priemer a polomer. No a teda ešte poznamenám k tomu bodovaniu. Tak v podstate, ako sme mohli vidieť, tak za správnu odpoveď je 100 bodov. A keď máme meracie údaje v teréne, tak vlastne v tom prípade, jak máme aj interval, tak vtedy môže byť aj taká odpoveď, že nebude ani červená, ani zelená, ale bude oranžová, že teda nemerali úplne presne, ale stále sa to toleruje. To si potom ešte povieme neskôr. Čiže vlastne takéto tri možnosti môžu byť po zadaní odpovedi. 122,46. Super, perfektne, ďakujem. A teda vlastne v tejto chvíli, keď sme ukončili celú prechádzku, tak sa nám objaví, trasa je ukončená, vidíme, že 5 z 5, dostali sme 500 bodov, naschvál som teraz už rozprávala o tých bodoch, lebo keď aj žiaci povedajú nesprávne, keď odpovedajú 2, 3 krát nesprávne, tak sa vlastne body odpočítavajú a takýmto štýlom, ja keď som mala teda online hodiny, som to robila, že som žiakom povedala, aby na konci urobili print screen obrazovky a poslali to pani učiteľke na e-mail alebo teda tam, kde si posielajú veci, aby teda aj pani učiteľka videla, že ako sa tým žiakom darilo, aby si na jednej strane overila, že tú prechádzku absolvovali a na druhej strane, aby videla, koľko bodov získali a teda vedela, že či to bolo pre nich ľahké, lebo samozrejme, keď bude všetko 500-bodové, tak prechádzka bola pre nich ľahká, ale ak tam budú nejaké 400, 20, 450, tak je vidieť, že áno, že sa s ním aj trošku potrápili. Uh-huh. Uh-huh. Ale teda ja vidím výhodu hlavne v tom, teda, že môžu spojiť to, že sa poprechádzajú aj vonku reálne, ako teraz, keď sedia všetci za počítačom a majú dištančné vzdelávanie, že teda môžeme to spojiť aj s vyučovaním vonku a s pobytom na čerstvom vzduchu. Mňa napadla teraz tentokrát, je to otázka odo mňa, že či teda aj žiaci by mohli tvoriť takéto úlohy pre svojich spolužiakov. Toto všetko som mala úplne nachystané, že sa k tomu aj dostane, takže ma veľmi teší, že všetky tie otázky, čo dostávam, som mala vlastne pláne zodpovedať. Len teraz už teda nebudem vedieť presne podľa toho mojho, čo mám nachystané, že čo už som povedala. Ale áno, to sa mi stalo aj to, že sme to priamo so žiakmi vyskúšali. Na základnej škole v Novej Dubnici si žiaci priamo vyskúšali. Urobili sme to takým štýlom, že ja som im ukázala obrázok a oni v skupinkách opäť pracovali a mali vytvoriť zadanie. Zároveň toto zadanie, ktoré oni vytvorili, si aj my teraz potom za chvíľku ukážeme v tom systéme, v ktorom sa vytvárajú tieto prechádzky. Takže áno, a teda hlavne aj môjim cieľom je do budúcna, že nie len aby učitelia vytvárali prechádzky, ktoré žiaci realizujú, ale aby aj žiaci potom skúsili sami vytvoriť nejakú prechádzku. Tým, že aj sme teraz ešte zatvorení, tak je to podľa mňa celkom dobrá príležitosť, že žiak každý môže ísť von, vytvoriť vlastnú prechádzku, potom spoločne si to môžu odprezentovať na hodine, kto čo vymyslel a vytvoriť niečo takéto spoločné a ak sa im to podarí aj zverejniť, tak hoci kto iný si tú ich prechádzku môže vyskúšať. Skvelé si sa a možno zároveň týmto sme aj upokojili niektorých učiteľov, ktorí nie sú tak technicky zdatní, že keďže to vytvárajú aj žiaci, že nemusia sa tej aplikácie báť, že je ten postup jednoduchý a naozaj to zvládnu všetci, ktorí budú mať záujem používať túto aplikáciu. Áno, áno, presne tak. Ja sa k tomu ešte teraz dostanem, aby som úplne upresnila. Uh-huh. Tento slide som chcela. No, čiže aby sme si to úplne ujednotili, ako to je s tou realizáciou prechádzok a ako je to s vytváraním prechádzok,
Čiže vlastne my ideme cez MaCitMap projekt. Tento projekt sa delí na dve časti. Jedna časť je teda webový portál a druhá časť je aplikácia. My sme si v tejto chvíli vyskúšali aplikáciu, ktorej sme realizovali vytvorené prechádzky. A teraz sa zase posunieme na webový portál, ako aj vidíte na prezentácii, teda na stránke www.macitymap.eu/sk je dobre dávať v tom, že rovno vás to nahodí všetko v slovenčine. Keby ste ho tam nedali, tak treba si potom na stránke priamo vykliknúť, že chcete slovenský jazyk. A teda na tomto webovom portáli sa to prechádzky vytvárajú a tie za chvíľu, teda jednu z úlohu si pôjdeme spoločne vytvoriť a aj vám ukážem, ako priamo celú prechádzku. Ale ešte predtým, aby som sa vrátila k týmto matematickým prechádzkam, čo sme teraz realizovali a upozornila, že teda není to len tak, že žiaci si vyskúšajú od 5. po 9. ročník zopakovanie, ale teda dá sa to úplne všestranne využiť, ako môžeme teraz vidieť, tak som to nazvala to prvé z každého ročku trošku, to je to, čo sme si vyskúšali teraz, čiže aj vidíme, že je to pre ročník 9., ale nachádzajú sa tam úlohy od 5. až po 9. ročník. Alebo teda, keď chceme priamo so žiakmi opakovať nejaký tematický celok, tak vznikajú prechádzky a môžete aj vytvoriť vlastné. Táto bola napríklad na objemné povrchy, druhá bola na kombinátoriku. Čiže takto si viete aj vy so žiakmi priamo zopakovať to učivo. Alebo teda, áno. A keď sa vrátime k tej aplikácii, že či si tam vie ten učiteľ zadať nejakú vhodnosť úloh pre jednotlivé ročníky, aby sa nemusel prechádzať všetkými tými trasami a prechádzkami, ktoré tam sú. No, ešte raz, lebo som vlastne... Do vyhľadávača v tej aplikácii, či si tam vedia učitelia zadať, že úlohy, ktoré sú vhodné len napríklad pre 7. ročník, aby nemusel prechádzať a hľadať, že ktorá prechádzka je vhodná pre ktorý ročník. Či je to tam niekde označené, alebo či sa to dá vyhľadať? Toto popravde neviem, že či to úplne ide priamo cez ten ročník, lebo to som neskúšala. Tak do toho ma stiahnuť, niekto skúsi. Ak to nepôjde, tak... Jak som mala na tej aplikácii vtedy ten zoznam všetkých prechádzok, tak tam je to aj teraz, keď vidíte na prezentácii, že ročník 9, ročník 7. Asi to už nám niekto veľmi pozorný, ktorý skúša s nami aplikáciu, aj odpovedá, že v portáli je filter, kde sa dá vybrať jazyk, ročník a iné kritériá, takže super. Tak, výborne, áno, ako hovorím, ono naozaj sa to stále aktualizuje. Ja keď som začínala písať diplomovú prácu, som napísala niečo, teraz keď som už končila tú diplomovú prácu a prešla som si znova všetky veci, lebo však som aj to prechádzky vytvárala, tak som musela niektoré veci pozmeniť, lebo naozaj oni stále to obnovujú a zlepšujú a naozaj ja si myslím, že teraz je to aj tak prispôsobené už pre tých učiteľov, že sa dá s tým jednoducho, tak ako teda ten, ďakujem tomu, kto sa pozeral na to a hneď to s nami skúšal, že je vidno, že sa tam dá celkom intuitívne orientovať. Super. No a teda potom ešte ďalší spôsob, ako môžeme zaujať žiakov prechádzkami, keď máme nejaké špeciálne dni, čiže deň zeme, deň vody. Na obrázku vidíme, že bola vytvorená prechádzka k medzinárodnému dňu čísla pi, čiže aj takto sa dá zaujať žiakov, alebo teda, čo si myslím, že je úplne najlepšie, najúžasnejšie, je to medzipredmetové prepojenie, že ak majú o prechádzky záujem aj pani učiteľky z iných predmetov, tak dá sa to krásne sklúbiť, prepojiť. Ako na ilustráciu som ukázala, tak napríklad môže byť prepojené u včelárov, to je prechádzka, v ktorej sa žiaci naučia aj niečo o včelkách, pretože ku každej úlohe je aj napísané niečo o tom predmete, o ktorom teda, na ktorý je vytvorená tá úloha. Potom Liptovský Mikuláš, ten je prepojený s históriou, tam zase pri jednotlivých úlohách je nejaká historická informácia o danom objekte, alebo teda čísla na námestí, to už bola úplná kombinácia, to je čisto práca s číslami, ale zároveň každá tá úloha je, ako každý asi vie, keď máme kostoly, keď máme budovy, tak sú vlastne také bronzové tabule, na ktorých sú iba také krátke údaje a vždy tam je nejaký rok. Čiže vlastne s takýmito číslami pracujú a tým, že sú to vlastne tie tabule a zároveň sú tam informácie o tých pamiatkách, tak je to prepojené aj s číslami, aj s pamiatkami. A potom teda máme napríklad aj dopravné značky, čiže prechádzka priamo na dopravné značky, čiže naozaj sa to dá všestranne využiť. A sú aj ďalšie prechádzky, ale teda vybrala som tieto ako ukážkové. No a teraz sa teda dostávame k tej druhej časti, kedy ideme prechádzky vytvoriť. No, aby som tu počkať zjednodušila, stopnem šerovanie a zašerujeme si
priamo portál. Čiže tak, ako ste tam videli ten link, macetymap.eu/sk, dostanete sa na túto internetovú stránku, presunieme sa do portálu, ja sa presuniem, vy, ak chcete, toto je vlastne dôležitá informácia, ktorú nesme zabudnúť povedať. Na to, aby ste mohli vytvárať prechádzky, je potrebné, aby ste sa zaregistrovali. Registrácia je veľmi rýchla, treba vyplniť základné údaje, netreba to ani overovať e-mailom, nič, čiže len vyplníte pár údajov, dáte zaregistrovať a hneď opätovne sa môžete prihlásiť do svojho účtu. Čiže to teraz nebudem ukazovať, lebo nie je na to až toľko času, radšej vám ukážem, ako to teda priamo vyzerá v tomto systéme, ako sa tie úlohy tvoria. Čiže preklikneme sa na portál a to bude to prostredie, v ktorom budeme teraz my vytvárať prechádzky. Inak na tej stránke sa môžete dočítať rôzne publikácie, sú tam aj návody, ak by ste ešte potrebovali. Stačí si naozaj len prezent tú stránku, sú tam rôzne zaujímavé informácie aj o tom, ako ich tvoria na iných, v iných štátoch. Tam, no, pozrite sa. No, takže teraz toto je v podstate môj účet, na ktorom ja tvorím prechádzky. A začneme tým, že na to, aby sme mohli vytvoriť prechádzku, potrebujeme minimálne 4 úlohy. Preto sa rozklikneme na úlohy. A mňa zaujala úplne laicky, že úroveň 22. Čo to tam bolo? Ty si už na nejakej takej vyššej úrovni? Alebo čo to znamenalo? Áno, v podstate tým, že vytváram prechádzky, ja som ich vytvorila tuším 17 doteraz, tak každým tým vytvorením prechádzky a zverejnením sa mi zvyšuje ako keby táto úroveň. Ale nič iné si myslím, že to asi neznamená. Dobre. Ale ten, kto sa teraz zaregistruje, tak bude asi na jednotke. A vieš aj nejakú časovú náročnosť, teda pri tých 4 úlohách, ktoré sú potrebné pre jednu matematickú prechádzku, vieš nejakú časovo to odhadnúť? Toto je veľmi zložité, alebo teda veľmi ťažko odhadnúť kvôli tomu, že keď sme vonku, môžeme to spraviť tak, že áno, nafotím si obrázky, prídem domov a doma riešim a priamo vytváram úlohy, vymýšľam nápovedy, ktorý to trvá samozrejme dlhšie. Ale ak sme vonku a vonku sa nám už podarí si napísať nejaké to zadanie a už aj tie nápovedy vymyslieť, aj to riešenie, tak keď si priamo sadneme k tomu počítaču, tak ja teraz za 2 minútky vám ukážem asi, ako vytvorím jednu úlohu. Čiže naozaj ono to není až taký dlhý proces. Samozrejme, zase musím priznať to, že keď to robí niekto prvýkrát, tak môže to trvať dlhšie, lebo ešte není v tom taký zručný, ale ako náhle už vie, čo, ako, kde treba, tak si myslím, že to není až taká dlhá náročná cesta. Dobre, čiže teraz ukážem, ako teda vytvárame úlohy. Klikneme si na nové úlohy, zobrazí sa nám úplne takéto čisté okno, ktoré teraz priamo do koloniek my budeme vyplňať. Ja som si teda nachystala tú úlohu, ktorú vytvorili tí žiaci, aby ste videli, akú úlohu vymysleli oni. Obrázok vyberáme takým štýlom, že máme ho niekde v počítači uložený. Ja dám teda, som si to rýchlo nachystala. Ak by boli kľudne nejaké otázky k tomuto, tak kľudne sa pýtajte, ja vám budem priebežne odpovedať. Čiže v tejto chvíli treba nastaviť. Samozrejme, že keď sa ideme riešiť hodiny a sme na online hodine, tak treba, aby tam tie hodiny bolo vidieť. Ale teda keby sme v teréne, tak napríklad môžeme orezať obrázok tak, aby tam bola vidieť iba časť tých hodín, že viaci nevedia zistiť, že koľko teda hodín je. Ale toto teraz vlastne zle vysvetľujem, lebo táto úloha je priamo sa hodí len na tú domácu home verziu, lebo hodiny sa nestane, že by boli stále také isté tým, že sa pohybujú. Takže toto som len tak ako troška zle povedala. Takže táto úloha je priamo len na tú home verziu. Ale keby chceme niečo iné, čo sa priamo neviaže na čase, ale chceme využiť hodiny pri tom, tak dá sa to a vtedy orežeme takým štýlom, aby to tam nebolo vidieť. Dobre, čiže orezali sme, načíta sa nám to a teraz nás bude čakať rada veci, ktoré vlastne vyplníme a potom dáme prechádzku úlohu vytvoriť. No, chvíľku počkáme, náhodou nejaké otázky, že by som zatiaľ zodpovedala? Zatiaľ nie, iba to, že je to super, že nám to názorne ukazuješ, ako vytvoriť si priamo teda tie úlohy. Aspoň máme takto naozaj formálnu predstavu. Ďakujem pekne. Ja naozaj to robím v rýchlosti, lebo toto nie je otázka pol hodinky, aby to všetci hneď pochopili. Ja sa len snažím, aby každý aspoň mal akú takú predstavu, že ako to funguje.
A teda rovno dáme do pozornosti, že som vytvorila manuál, v ktorom je úplne detailne všetko popísané krok po kroku. Okrem toho, že tam je priamo tvorba týchto prechádzok, je tam aj v krokoch bodovo popísaná realizácia, čiže je tam presne nachystaný ako keby manuál k tomu, kedy to ten učiteľ chce realizovať, na čo všetko sa pripraviť, čo si nachystať a ako to teda prebieha. A bude tento manuál, teda môžeme ho zverejniť na Facebooku Komenského inštitútu pre učiteľov, aby si ho našli s pokynmi? To tam určite bude. Teraz asi ho dáš na Facebook, alebo neviem, ako to bude prebiehať, ale čo viem, tak bude priamo aj na stránke zverejnený. Tak, dobre, dáme teda aj na Facebook, teda už mi píše kolega, ktorý robí náš technický... Prv, že už ho tam aj dal a zároveň ho nájdete aj na stránke Komenského inštitútu pri webinároch. Dobre, čiže názov, tak aby bol teda spojený s tým obrázkom, máme hodiny na námestí, úlohu, žiakom som teda, ešte aby som to tak upresnila, táto úloha bola pre tých žiakov, žiakom som dala obrázok, povedala som im, robte čo chcete, je to úplne na vás, čo vymyslíte, to ja potom hodím do systému a doplním to do prechádzky. Čiže oni mali úplne voľnú ruku a teda vymysleli takúto úlohu. Ja som troška doladila to zadanie. Čiže máme, že hodiny ukazujú čas. 10.16. 4 číslic vytvorky. Ako ti ide multitasking? Môžem sa ťa aj pýtať, kým píšeš? Mhm. A že či máš nejakú doporučenú veľkosť obrázka, aby nebol príliš veľký, aby sa tam dal nahrať? Doteraz akýkoľvek obrázok som nahrala, tak nebol problém, že by bol veľký. Super. A ešte jedna otázka. Ak niekto vytvorí úlohu, ktorá je verejne prístupná, môžem ju ja ako učiteľ zobrať a recyklovať, že napríklad by som chcel len trošku poupraviť to zadanie? Ja myslím, že áno, v tom by nemali problém. Vlastne my tým, že zverejňujeme tie úlohy, sú verejne dostupné pre každého a keď už každý s ňou si môže urobiť čo chce, alebo však. Nie je to tam žiadne nejako. A ešte ďalšia praktická otázka, že ako tam dostane mapu? Ako kam dostane mapu? Tak asi tú mapu si tak, čo vidia. Ja? No tá mapa tu je... Áno, dobre. Rozmýšľam, že čo? Dobre, mapa tu je stále vedľa nás. A dobre, zadala som už úlohu a presne k tomuto sa dostávame, čiže našou úlohou je aj presne zaznačiť, že kde sa ten obrázok môj nachádza, čiže ja si stále svoju ikonku do vyhľadávania si dám. Či si tam dala nejaké, vieš, že či si tam dala súr? Aha, si tam zapísala skalica, áno, a automaticky. Áno, ja som išla tak, že idem cez skalicu a priamo si to nájdem podľa ulice, ale teda dá sa to aj uložiť si GPS súradnice v obrázku a potom si to nejako do toho systému dať, ale v tomto ja až taká zbehnutá zatiaľ nie som, čiže viem, že taká možnosť je, že nejako pri obrázku, keď nafotíte, tak dá sa tam nejak uložiť ten GPS súradnice priamo toho obrázku, ale ja to robím takým štýlom, že teda keď ten obrázok vytvorím, buď ho odfotím ešte aj z nejakého iného úhlu, aby som videla tú ulicu, kde sa to nachádza a aby som potom vedela zaznačiť priamo do mapky, že kde to je. Ale musím pochváliť, že naozaj aj tá mapka, že je to vidieť ja vlastne tuto, kde som robila tú úlohu, tak viem, jak je hotel, tak tam gymnázium, takže viem sa orientovať a viem to tam približne dať do tej, na to miesto, kde to malo byť. Super, takže do vyhľadávačika si dáte miesto, názov miesta, kde chcete a ono vám to tam zobrazí automaticky. Tak, a ja teda rovno aj tam kliknem, čiže mám tam zaznamenanú polohu. Teraz si vyberiem, že čo od žiakov chcem, či chcem teda presnú hodnotu, či chcem výber z viacerých odpovedí alebo interval. Ja chcem presnú hodnotu, pretože sa ich pýtam priamo na rímske číslo a hovorím si, že však nebudú si vyberať, ale tentokrát je to na nich, aby to oni priamo zistili. Alebo môžeme dať samozrejme výber viacerých možností a v tom prípade to je asi pre nich najjednoduchšie, ten výber, že tam aj typujú. Áno, to ide o to, že ako to ten učiteľ pre nich chce spraviť. Najlepšie je podľa mňa, keď máme nejakých 5-6 úloh, spraviť aj také, ktoré sú na výber, ale spraviť aj také, ktoré sú na priame vkladanie odpovedí. Aby to bolo aj také, že sa potiežia, že áno, môžu si vybrať, ale teda aby aj počítali a priamo vkladali. Dobre, tak ja už keď to mám takto, tak to tam rovno dám ako možnosti a už som aj zapamätané veci, ktoré som tam dávala.
Dobre. A kým píšeš, tak ťa niekto priamo zo Skalice pozdravuje, že pred našim gymnáziom. Že vidí aj na mapu, takže sa teší. Je, ďakujem. Pozdravujem naspäť. Dobre, čiže ja teraz vlastne vymýšľam. Jedna odpoveď je samozrejme správna, ostatné sú distraktory. Tak, dobre, takto som vytvorila, označím tú, ktorú je správna. Posunieme sa ďalej. Čiže teraz máme ukážku riešenia. Toto je vlastne tá ukážka, ktorú potom aj v aplikácii žiaci vidia, že ako to teda mali riešiť. Moje riešenie je také, že mám dané číslice, s ktorými treba pracovať. Potom som napísala najväčšie štvorčíslie. No, nebudem to prepisovať až teraz. Nie, to bude, nechaj tak. A teda 6110 treba dať do toho tvaru rímskych čísel. Čiže 6110, a teda už vám uvedieme správnu odpoveď. Dobre. Nápovedy minimálne dve treba uviesť. Minimálne dve preto, lebo v podstate, ak chceme úlohu zverejňovať, tak sú teda určité podmienky, ktoré musia byť splnené na to, aby mohla byť verejná. Ak by teda učiteľ nechcel zverejňovať, tak mu to vezme aj jednu nápovedu. Ale najlepšie sa osvedčilo, že aby tam ten žiak tie dve nápovedy mal. Nápoveda bola, že čísli, a toto teda všetko vymysleli žiaci a ja som to len naťukala do systému. Super. Dobre, potom dávame ďalšiu nápovedu, text nápovede. Dobre, toto nebudem celé vypisovať, aby som tým zbytočne neskracala čas, ale teda mala som v pláne tam dať M-ko je 1000, D-čko je 500, alebo ak žiaci vedia, poznajú Lacu doma alebo nejakú inú riekanku, tak môže sa aj táto riekanka tam dať, aby to nebolo teda priamo takéto a toto by mohla byť ako tretia nápoveda. Niečo o objekte, ak tam chceme, to je vtedy, keď niečo historické tam chceme napísať, alebo niečo iné. Ja som tam vtedy napísala, že to teda tí žiaci vytvorili. Tak to tam dáme teraz. Ročník treba vybrať, teda podľa štátnych vzdelávacích štandardov som vyberala, toto bol 5. ročník, pomocné vybavenie, ktoré pritom potrebovali, v tomto prípade nepotrebovali. Kľúčové slova, veľmi dôležité pri kľúčových slovách, na čo som došla ja až časom, a strašne som s tým bojovala, teraz už mám predvolené, ale ako náhle si tam učiteľ chce dať niečo vlastné, ktoré mu to nedáva nejakú možnosť, chcem sem tak napríklad rozdiel, a ja som dala vždy medzeru a nechcelo mi to proste vyfarbiť, tak treba dať, pardon, treba dať Enter. Enter. A potom, keď dáte Enter, tak vtedy to už krásne ukáže. Super, dobrý tip si sa. Snažím sa už, jak takto to robím, hneď také tie veci, čo sa aj nevyskytovali, že som s tým ešte do začiatku nevedela úplne presne, tak dobre, tu sme mali čísla napríklad. Dáme. Alebo číslo. Dobre. A teraz dáme vytvoriť úlohu. Úloha sa nám vytvorila. Môžeme kľudne vytvoriť novú úlohu, ale teda ja nebudem vytvárať a rovno vám ukážem, ja sa presuniem, čo sa týmito šipkami presúvame na... Ja sa chcem dostať späť znova na tento portál, pretože chcem vytvoriť trasu. Čiže ja som vytvorila teraz jednu úlohu, treba takýmto štýlom presne tým istým vytvoriť minimálne 4 úlohy a potom môžeme ísť vytvoriť trasu. No a trasu opäť zasa cez plusko. Vyberieme si obrázok. Obrázok treba vybrať taký, aby čo najviac teda bolo... späť s tou prechádzkou, čiže ja keď som robila prechádzku v Skalici, tak je tam vhodné dať nejaký obrázok v Skalice. Neviem, stíhame to, mám to ešte ukazovať názorne, ano. Alebo len to ano, prejdem? Si sa máme, sme celkom dobrý v časovom limite. Dobre, super, len ja som si to vlastne teraz nezachytala. Vieš tam vlastne aj z Google, proste nejaký obrázok, ktorý... ťahnuť. Dobre, ja to mám teraz bez obrázka, to není problém, keď tam nebude, len nechcem tu teraz, tak. Lebo však šerom obrazovku a ísť si tam do svojich fotiek a všetkých vecí. To sa ospravedlňujem, že to som si nenachystala. Dobre, takže proste obrázok tam nahráme takým istým štýlom.
A teraz názov trasy. Tým, že sme to robili doma, treba to dať do hranatých zátvorek ncm@home a teda už dáme názov. Tuto opäť dávame, keď sa pozrieme, tak keď tuto zadáme jednotlivé úlohy, tak potom najlepšie, ako aj píše, že umiestnite stred trasy. Čiže asi tak cca bajočko umiestniť stred trasy. Slovensko s Kalicami tam automaticky vyšlo, keby nevyšlo, treba to tam dopísať. O tejto prechádzke, čiže len nejakú krátku informáciu, prechádzka sa nachádza v malebnom mestečku, ktoré je Slovenské kráľovské mesto a takéto nejaké vetičky tam napísať o tom, čiže len takú nejakú stručnú informáciu o tom meste. Tuto netreba nič vyklikávať a stačí dať vytvoriť. Čiže vytvoríme prechádzku, v tejto chvíli prechádzka existuje a my ideme do nej pridať úlohy, čiže nás to automaticky presmeruje na tie úlohy, čo sme my vytvorili. A teda cez plusko, ja tam teraz úplne nahádzam hociaké úlohy. Mám 4, dobre. Chvíľku nám potrvá, kým sa to vytvorí. A už mám existujúcu trasu, ktorú mám. A dala som tam len 2 úlohy, prečo nevadí. Aspoň si ukážeme, ak ste náhodou spravili chybu, že máte len 2. Opäť minimálne 4 kvôli tomu, aby bola zverejniteľná. Ale myslím si, že asi ani nemá zmysel, aby bola prechádzka, ktorá by mala menej ako 4 úlohy, že naozaj ja si myslím tiež, že tie 4 úlohy, podľa mňa 5 úloh by mal byť ten taký štandardný minimum pre tých žiakov. Takže opäť som dala pridať, lebo mi to tam nepridalo. Tak, v tejto chvíli už tu máme viacej úloh. Super. No a teda postupne. Tu sa nachádza ikonka o tom, koľkokrát bola prechádzka stiahnutá, pre akú vekovú kategóriu určená. Kľúčik znamená, že teda vidím tú prechádzku momentálne iba ja, nie je verejná. A keďže chcem, aby tá prechádzka bola verejná, tak cez prehľad ju zverejním. Mám autorské práva tým, že som všetko fotila, všetko som použila svoje. Požiadam o zverejnenie, ale tým, že toto je taká prechádzka, je, tak ja to žiadať nebudem, lebo je to len názorná. Ale teda stlačili by ste požiadať o zverejnenie. Potom vám to skontroluje vyššie postavená osoba, ktorá vám to potom do toho systému ako keby schváli. A vaša, tuto ak máte napísané, súkromná sa zmení na verejná, alebo nejaký iný text tam bude, ja to môžem pozrieť v tých mojich prechádzkach. Ale ešte kým som tu, veľmi dôležité kód. Čiže tento kód, ktorý tu je, ktorý tu vznikol, tak ten treba dať potom žiakom a oni, keď ho do tej aplikácie zadajú, tak už môžu riešiť prechádzku. V tejto chvíli, ako som ja vytvorila túto prechádzku a vy máte tento kód, čiže kľudne, ak si znova otvoríte aplikáciu, sa vám tam načítajú tie údaje, toto je to, že prečo sa načítavajú, lebo ja som vytvorila ďalšiu prechádzku, nahodíte kód a potom si ho viete presne toto nájsť. Toto som už aj teraz vytvorila. A aby som ukázala, ako to vyzerá, keď je prechádzka verejná, tak máme ikonku verejná a úspešné zverejnenie. Takže takto tam bude, že úspešné. A to je asi všetko, čo ma teraz napadá k tomu, aby boli naozaj nejaké otázky. Tak, si sa super, zatiaľ nie sú otázky, to znamená, že asi je to dostatočne názorné pre učiteľov a v podstate takto si môžu vytvárať databázu, lebo ten učiteľ zrejme opakuje učenie tých istých ročníkov matematiky, a takže môže si vlastne robiť takú svoju databázu, buď súkromný, alebo aj sa popozerať aj po tých verejných, ktoré by on mohol využiť. A mňa teda čo najviac, teda neviem, či ešte chceš niečo im ukázať, ale teda... Teraz ma to napadlo, ale ukážem, keď povieš. Či? Povedz ty. Ale jak si povedala, že teda svoju, tak to, ako vidia moje trasy, toto sú moje trasy, ale keď už sú prihlásení a chcú si pozrieť kohokoľvek ľubovoľnú trasu a pozrieť si tam úplne do detailov rôzne informácie, tak to nebudem teraz dávať... Po anglicky skúsim nájsť, dobre, takýmto štýlom nenájdem, preto použijem hore vyhľadávanie a v tomto je to aj výborné, že
na tomto portáli môžem ísť tiež cez filter a myslím si, že asi takýto filter je už teda aj v tej aplikácii a presne si vybrať, že ktorý ročník chcem nájsť a nájdem si podľa toho ročník. No, dajme tomu, tu máme aj prechádzku pre strednú školu alebo Oslany. Takže takýmto štýlom si vedia nájsť a už rozmýšľam, že čo som chcela povedať. A teda vedia si pozrieť priamo aj prechádzky jednotlivé, pre aký ročník sú určené. Aj riešenia, priamo si rozkliknúť hocikoho iného prechádzku, priamo teraz som si rozklikla úlohu a viem si presne pozrieť, ako to ten človek, ktorý to vytvoril, všetko má urobené. A už viem, čo som to chcela, úplne najdôležitejšie pre tých, ktorí sú prvostupňári a rozprávala som o tom PDF súbore, tak teraz vám to môžem, tu som nedokončila, som ostala pri kľúčiku. Áno, super. Ešte potom teda to stiahnuť a je možnosť pracovný list, možnosť štandardné a doplnené. Čiže toto doplnené slúži pre učiteľa, kde má úplne všetky informácie, aj to riešenie, aj tie nápovedy zobrazené, všetko. A pracovný list, ten je teda priamo pre tých žiakov pripravený, aby keď si to učiteľ stiahol, mohol im to priamo rozdať. Mm-hmm. A ešte tu máme, pomaličky sa blížime k záveru, ale samozrejme zodpovieme na otázky. Ako dlho sa približne čaká na schválenie úlohy, zrejme, keď ju chcú spraviť verejnou? Ono je to individuálne, ale myslím si, že niekedy sa mi stalo, že ja som to nahodila, dajme tomu teraz o 6:00 a prišlo mi, ono aj na e-mail príde informácia, čiže tým, že ja dole, tým, keď sa zaregistrujete tam váš e-mail, čiže automaticky vám príde informácia aj na e-mail, aj do toho systému. Čiže vtedy to bolo niekedy do hodiny, ale čo najdlhšie som asi čakala, mohli byť 3-4 dní. Uh-huh. Je to veľmi, veľmi rýchlo. Dobre. A ešte, že či v tom názve má byť vždy MCM / home? MCM home je vtedy, ak robíme prechádzku home. Ak robíme na to, aby už žiaci riešili online. Ak by robili prechádzku, ktorá je priamo vonku realizovateľná, tak vtedy len skalica. To je hlavne aj kvôli tomu, keď nejaký učiteľ netvorí vlastnú prechádzku, ale chce si tam vyhľadať nejakú, tak toto je pre ňo taký ten záchytný bod, aby vedel, že tieto prechádzky sú určené na doma a tieto sú na terén. Aha. Dobrá, výborná otázka. A teda mňa ešte napadlo, že teda teba inšpirovalo tieto matematické prechádzky k informatickým. Mne sa to páči, teda, že sa to dá rozširovať. Ja by som videla potenciál takejto aplikácie možno aj pre iné predmety prírodovedného charakteru. Áno, momentálne ja teda tie svoje informatické prechádzky nemám cez aplikáciu, je to formou pracovných listov, ale už som veľa dostala takýchto otázok a uvidíme, čo sa s tým bude dať robiť. Takže určite sa v tom chystáš pokračovať, ja teda dúfam. Áno. Super, super si sa. Tak neviem, či ešte niečo chceš ukázať v tejto aplikácii, otázky zatiaľ nie sú. Takže ak nie, tak my sa pomaličky teda blížime k záveru. Ja myslím si, že toto naozaj, že som ukázala to gro, ktoré treba vedieť a tie detaily, to už si myslím, že každý si tam vyskúša. Určite, musím sa s tým prelúskať, jasné. Ale my teda, čo sme sľubovali, že ako teda takúto matematickú prechádzku realizovať, tak ste si ju mohli v aplikácii s nami prejsť a zároveň sme vám ukázali, aj ako si ju môžete sami nahodiť. A poznáte teda aj portál, aj aplikáciu. Ak budú nejaké otázky ešte ďalšie, tak prípadne sa na nás obráťte. Ale myslím, že aj manuál už máte k dispozícii. Takže myslím, že my sme... Ja som chcela ukázať, že aby videli, že ako teda vyzerá. Krásny, krásny grafický dizajn, sa mi páči. Zisa, nie, že ty ďakuješ za pozornosť, my ďakujeme tebe, myslím, že veľmi inšpiratívne, takže naozaj ďakujeme, že si sa podujala ako študentka nám ukázať všetkým, a ktorí sme sa nechali tebou inšpirovať. Ešte raz ďakujeme, Zisa, že si sa nám podujala na takýto verejný webinár. No a ja sa týmto s vami rozlúčim. Dúfam, že nás budete sledovať aj ďalej, pretože už tu máme jar po Veľkej noci. Školský rok finišuje, my sa blížime k záveru a ešte máme teda 3 mesiace, ktoré Komenského inštitút má nabitý webinármi, ale veľmi sa tešíme na naše ďalšie inšpiratívne webináre, rovnako aj na učiteľov akcii, takže sledujte náš Facebook a my sa vidíme niekedy na budúce. Si sa ďakujeme.
Pekný večer všetkým. A ja ďakujem. Všetkým pekný večer prajeme.